Ešte taký priateľský cvik si robíme spolu. Volám ten cvik, alebo koničkári volajú ten cvik následovanie. Je to práca vo voľnosti, to znamená, že koník ma nasleduje môj krok, nasleduje môj smer. Nerob mimina. A tým sa presvedčím, že koník naozaj chce so mnou byť, chce so mnou pracovať a neodchádza odo mňa. Takže ešte si to ukážeme. Poď. Trošku ju výčik, ide, povolím tlak. Pekne cvála. Zavolám si ju. Zavolám ju. Tak. A chcem, aby ma nasledovala. Prejdem si s ňou takto 2-3 kolečka, aby som sa presvedčila, že sa naozaj cíti so mnou v pohode. Je pripravená na tréning, aby sme mohli prejsť k ďalšej fáze tréningu. Všimnite si, moja chôdza, som úplne uvoľnená, ramena uvoľnené, šia uvoľnená. Držím ruku, aby som jej ukázala rameno, že ma nasleduje rameno na rameno. Ako sa kone vo výbehoch prechádzajú, keď sú priatelia. Tak je to taká priateľská chôdza. Sme ako spolu na prechádzke. Ale chcem aj, aby ma nasledovala v kluse. Aby sa na mňa netlačila, držala si svoju vzdialenosť. Veľmi jemne klusám, nerozhadzujem rukami, aby sa ma koník nebál. Všimnite si submisívne, hlavu dole. Som tvoja priateľka, ja som tvoja a môžeme spolupracovať. Zastaví. 2 oči. Sama dá 2 oči. Čiže viem, že koník je v pohode a je pripravená so mnou pracovať v sedle. Takýto koník, ktorý vás nasleduje, s vami neuteče, nikdy vás nekopne, nikdy vám neublíži, bude rád s vami robiť čokoľvek, o čo ho požiadate.